týchto chvíľach štartuje druhý ročník festivalu severských filmov Skandy. V 15 kinách po celom Slovensku premietnú do nedele 16 snímok. Otváracím filmom festivalu je komédia o kuratách a ľuďoch dánskeho režiséra Andersa Thomasa Jensena. Snímka o kuratách a ľuďoch je o dvoch bratoch, ktorí sa pri smrteľnej posteli svojho otca dozvedia, že sú adoptovaní. Ich biologickým rodičom je odborník na výskum kmeňových buniek. Keď ho nájdu, zistia, že majú veľmi zvláštnych troch súrodencov. Absurdný film nakrútil dánsky režisér Anders Thomas Jensen, ktorého prezývajú aj majster čiernych komédií. Je to ujetý príbeh, trošku trpká komédia. Sú to charaktery, ktoré sú divné, trošku sú špeciálne v tom, ako sa správajú k životu. Z režisera Andersa Thomasa Jensena by som asi odporúčal prakticky čokoľvek vidieť, pretože je to kombinácia kriminálky, je to kombinácia čiernej komédie, absurdity, vtipu. A toto v prípade tých severských kinematografie celkom funguje. Festival severských filmov premietne v troch programových sekciách 16 snímok. Súčasná prehliadka, je to prehliadka žánrová, je to prehliadka vo viacerých slovenských kinách a špecifikom. Je to prehliadka paralelne v kinách, na VOD a v televízii. Tieto krajiny ako Norsko, Švédsko, Dánsko, Fínsko, Island sú veľmi tvárne a oveľa tvárnejšie ako niektoré iné v rámci artovej a komerčnej kinematografie, tej žánrovej. A hlavne, keď chce divák možno vidieť takú tú úplnú žánrovosť a možno aj prechod k takej tej možno diváckejšej kinematografii, tak je tam tá snímka Vlna, ktorá je to norský katastrofický film. Festival Skandy bude do 24. januára v 13 slovenských mestách. V Bratislave budú premietať severské filmy tri kina. Kino Mladosť, Lumier a Kinofilm Europe. Jana Masárová, RTVS.